Viva. Rádio Viva. Ranná show. Ranná show na Rádiu Viva už aj s mojimi hostiami a ja tu dnes vítam riaditeľku Slovenského umeleckého dvora Michaelu Kickovú a herca divadla Actores Roberta Kobezdu. Tak vítajte, čaute, krásne dobré ráno. Ahojte, dobré ránko. Ahojte, dobré ránko prajem. Najskôr mi povedzte, ako sa vám stávalo do tohto mrazivého, krásneho, už originál zimného rána. No mne teraz prestali drkotať zuby. Takže asi Výborne. No ja som prišiel včera v Statier, takže toto je celkom teplo. Tak to je nič. Tak to ty tu máš ani nie, že tu máš saunu, podľa mňa. jasné. Že ty by si v kráťasoch a v krátkom tričku mal v Tatrách je prísť. sneh a tu je úplne že sucho, takže... No. Ale máme konečne... Letné počasie. Konečne máme aj my, Bratislavčania, so-called zimu, hej, že keď celé Vianoce nič, tak aspoň do toho nového roku. A vy ste nám tiež priniesli do nového roku nové veci a zaujímavé veci. Dnes sa budeme rozprávať o divadle. Áno. Je tomu tak? Prišli sme si predstaviť isté predstavenie, prišli sme si predstaviť také umelecký priestor, ktorý sa dá využívať a je pomerne nový na tom trhu. Ako ste vy teda zatiaľ strávili tie Vianoce? Už ste naozaj v tej pracovnej atmosfére, lebo dnes je prvý deň, kedy idú decká do školy. To je Čiže pravda. dnes už je to také, že naozaj, že koniec prázdnin. Ako sa vy cítite, že sa idete vrátiť do reálneho života? No ja sa priznám, že ja som pracovala aj počas sviatkov. Človek si povie, že divadlo je zatvorené, ale nie je, hej, lebo my pracovníci musíme stále mať oči na stopkách a stále vlastne ako keby robiť podporu tým divadelným predstaveniam a tým podujatiam, ktoré sa u nás budú konať, takže ja som stále vo švungu. Ja som tiež vo švungu, pretože okrem toho, že hrám divadlo, tak aj manažujem, takže presne viem, o čom rozprávaš a naozaj aj medzi tými sviatkami sme pracovali a pripravovali vlastne tú druhú časť tej divadelnej sezóny. Hej, No sa tak hovorí, my- že nevydychujem, vieš? Také? Áno, jasné. Nie, tak. nevydychujem. My sa tešíme, že nám ju predstavíte v tejto hodinke. Ja tu budem mať týchto svojich hostí až do 9:00 v rannej show na Rádiu Viva. Počúvaš Rádio Viva. Mojimi dnešnými hostiami sú riaditeľka Slovenského umeleckého dvora Michaela Kicková a herec divadla Actores Robert Kobezda. Miška, tebe to rádio nie je také veľmi vzdialené, pretože ty si do Vivy chodievala ako moderátorka. Áno. Takže máš taký throwback troška dnes. Mám, áno, je to taký nový priestor, nový vietor, ale hej, kedy si bol počuť aj môj hlas z Rádia Viva. Nechýba ti to? Také rádiové časy? Ja som si už kapitolu rádia uzavrela v mojom živote. Bolo to niečo, čo bolo mojim snom. Ja som si ho dokázala splniť. Ja to vždy tvrdím, že neplní sa len paprika, ale aj sny. Takže dúfam, že namotivujem aj ostatných. A mám taký pocit, že som sa teraz posunula. Ty si ma predstavila ako riaditeľku a to také, akože to znie tak dôležité. Znie to cool, vieš, Čo ako chceš fakt. byť, moderátorka alebo riaditeľka? No, vieš? riaditeľka. Sveta Tak som tu. najlepšie. A presunula si sa teda do tej divadelnej sféry a do niečoho, čo sa volá, že Slovenský umelecký dvor. A nie je to tak dávno, kedy ste otvárali, čiže je možné, že veľa ľudí to zatiaľ nepozná, nepočulo. Tak čo to teda je, kde ste, ako taký Slovenský umelecký dvor vyzerá? Tak Slovenský umelecký dvor je taký kultúrny priestor, ktorý sme vytvorili v Bratislave. My sme chceli vytvoriť miesto, kde ľudia budú chodiť radi, kde ľudia budú chodiť radi za kultúrou, kde sa budú baviť, spoznávať nových ľudí, kde si oddychnú. A mám taký pocit, že sa nám to podarilo. Spájame tam divadlo, film, spájame tam aj hudbu dokonca a chodia tam radi nielen posluchačky, diváčky a diváci, ale aj herci a máme z toho radosť. Vy sídlite v Petržalke, to si ešte To je náš povedzme. hud, To je áno. váš hud. Otvorili ste v septembri. Ako to zatiaľ vyzerá? Chcú ľudia ďalšie divadlo do Chotára? Určite áno, lebo je skvelé mať nejaký priestor, kde tá kultúra žije a ľudia o nás ešte až tak veľmi nevedia, preto sme tu, takže vás pozývam všetkých, môžete prísť. A za týmto projektom stojí Dano Dangle, áno ten, ako sa hovorí. A čiže hráme exkluzívne aj partičku, čo je taký asi najväčší ťahač. Že z tej televíznej obrazovky sa vrátila na divadelné dosky. Chcú to ľudia vidieť? Chcú ešte partičku si prísť Áno, pozrieť áno. naživo? Ja hovorím, že to je buď alebo. Tento humor je buď alebo, hej. No jasné, takže buď ho ťa to miluješ, alebo ho rozosmeje, nenávidíš. Áno, alebo si povieš, že je to trápne. No tak my to milujeme a budeme radi, keď k nám prídete. Okrem toho chystáte ale aj ďalšie mnohé iné predstavenia a vy teda, keďže ste, že Slovenský umelecký dvor, tak ste priestor, kde chodia iné divadlá niečo hrať, že vy kvázi
nemáte úplne, že vlastných hercov, vlastné divadlo, chápem to správne? To ešte nemáme, ale pracujeme na tom. A zatiaľ si teda pozývame rôznych umelcov, rôzne divadelné súbory k nám hrať. Ide prevažne o komédie. Chceme, aby sa u nás ľudia smiali. Tak jasne k tomu Danovi Danglovi, čo iné, akože tragédie asi sa úplne nehodia. Áno, takže žijeme takýmto komediálnym štýlom a práve som rada, že sme dnes mohli priniesť Sherlocka, ktorý tu je s nami v štúdiu. Dobré ránko. Dobré ránko opäť. Tak, pretože nás čaká predstavenie Sherlock Holmes. Áno. O ňom si budeme hovoriť, budeme sa aj s Robom rozprávať o divadle, o hraní, o tomto predstavení, ale čo teda do toho nového roka, okrem teda partičky, okrem toho Sherlocka Holmesa, ktorého si dnes predstavíme, že oveľa viac, lebo si to zaslúžil, lebo je to veľmi dobré divadelné predstavenie. Tak čo vlastne divákov čaká? Pretože my sme už povedali, že tá sezóna nie je, že teraz začíname novú sezónu, je v polovici tá divadelná, čiže od toho nového roka, čo sa chystá? Tak čo sa týka divadelných predstavení, tak my načíname takú spoluprácu najmä s českými divadlami, čiže môžu sa naši fanúšikovia alebo diváci tešiť napríklad na Podzimný expres s Evou Holubovou. Máme tu predstavenie Sherlock a Muži v akcii od divadla Actores, o ktorom sa teda budeme dnes rozprávať. Budeme mať krásne predstavenie Nie sme doma, ktoré bude o tom o Dežovi Ursínimu. Zaujímavé. On si totiž to písal so svojím synom listy v jednom petržalskom byte a teda o tom vzniklo predstavenie, je to naozaj veľmi zaujímavé. A potom máme aj Havlistov alebo skvelé predstavenie Držím ti miesto, ktoré vlastne urobili Česi. Oni tvrdia, že sme im ukradli všetko, hej, aj brinzové halušky, aj charizmu, aj všetko to najlepšie, čo sme v Československu mali a urobili také možno výsmešné, by som povedal, predstavenie, ale oni tvrdia, že je to podsta Slovensku, hej? Takže toto by som si na vašom mieste prišla pozrieť. To bude jeden obrovský československý žúr. Je to skvelé, že sa spájajú nielen tie rôzne formy toho umenia, ako si vravela, že divadlo, hudba, možno aj nejaký film, ale aj tie národy, pretože tá česká, slovenská kultúra, veď máme k sebe veľmi blízko a ja osobne rada veľmi chodím do Prahy, do Čiech, proste aj na české predstavenia, ísť si to pozrieť, ísť to tam zažiť a je to také, trošku si myslím, že sme v nevýhode, že tam je toho priestoru viac a aj ten divák si môže vybrať viac, že čo si chce ísť kam pozrieť, že mám pocit, že na Slovensku aj v Bratislave, keď sme hlavné mesto, ale mám pocit, že si nemáme úplne, že z čoho vyberať, čiže je skvelé, že sem prišlo niečo ďalšie, niečo opäť nové, čo zase ideme teda prezentovať nielen slovenské divadla, ale aj tie české, ale zároveň aj hudbu, pretože tu vidím rovno u vás v programe, že Desmod. No jasné, zhorí všetko, čo má. Čiže akože perfektné, že vyberie si asi každý. Áno, mali sme nedávno vypredaný koncert Jimmyho Cimbalu, čo bolo skvelé, lebo to bol koncert bez speváka. Jimmy nie je spevák, on je famózny gitarista a hudobník. A jednoducho tam človek sedel. Ešte k tomu prevažne jazzový. Áno. Hej, a vlastne užil si celý ten koncert, vôbec sa tam nemuselo spievať. A niečo podobné nás tiež čaká ešte v priebehu februára, pretože vznikol krásny projekt, má ho na svedomí Filipian, hudobný producent, a volá sa Sila hudby. A to je vlastne kvarteto, ktoré hrá Abu, Metallicu, Guns N' Roses a rôzne takéto skladby a budú mať takéto vystúpenie aj u nás. No na to vás samozrejme srdečne pozývame aj do Slovenského umeleckého dvora, ktorý sídli v Ousišti. Áno, v Petržalskom Ousišti. V Petržalskom Ousišti. To je také hipsterské. Hej. Divadlo v Petržalke. Vieš čo, ja ti poviem tak, že ono to je v takom... Každý chce byť v meste, vieš. Hej, ale tá Petržalka je najväčšie sídlisko na Slovensku a potrebuje kultúrne žiť, vieš, keď si to tak zoberieš, takže sme radi, že sme tú kultúru tam mohli priniesť, už len naučiť tých ľudí, aby tam chodili. No a my ich to dnes naučíme, pretože už sa o malú chvíľu po pár pesničkách dostane k slovu aj Robo Kobezda, ktorý nám porozpráva niečo viac o predstavení Sherlock Holmes a celkovo o tom, aké je to byť vôbec hercom v súčasnosti na Slovensku. No ťažké témy, ale dobré a tešíme sa na to. Počúvaš Rádio Viva. S Myškou sme si predstavili slovenský umelecký dvor a keď sa dve ženy rozprávajú, no ťažko je, aby sme aj muža pustili k slovu, ale teraz prišiel ten čas. Robert Kobezda je tu samozrejme tiež s nami, nielen herec, ale aj manažér a umelecký šéf divadla Actores, ktoré sa na chvíľku presunie aj do Bratislavy a bude teda hrať predstavenie Sherlock Holmes. Poďme si ale niečo možno trošičku povedať o tom, že čo to mestské divadlo Actores
Express že existuje v Rožňave a že existuje od roku 1994. To ja som nebola ešte ani na pláne. Ja som mala 2 roky. OK, ty si tam už vtedy hral. Ja som to divadlo založil pred tými 32 rokmi, takže som tam od začiatku, ja som jeden z zakladateľov toho Ale divadla. nevyzeráš ako poď. Ďakujem, také dievčatá, vy vyzeráte skvelé. Muži zrejú, vieš, my ženy čo? Ale čo, vy vyzeráte fantasticky. Tak sme si polichotili a poďme k tomu. No, divadlo vzniklo na Holej Luke v tom 1994 roku. Boli to študenti konzervatória so svojou pedagogičkou, založili to divadlo úplne od začiatku. No a precestovalo celý svet, Venezuela, Mexiko, Chile, Kanada. Počkaj, to z Rožňavy ste tak testovali, hej? Áno, my sme mali také Ale je predstavenie. 90 rokoch tak dlho ideš z Bratislavy. No, áno, vtedy neboli Lavka z lety, vtedy boli úplne, že drahé letenky a všetko. To znamená, dostať sa niekde do sveta bolo veľké umenie, nebol Facebook, neboli sociálne siete, boli len noviny, bol písací stroj, to znamená, kde sa vyplňovali prihlášky na festivali s písacím strojom a keď sa pomýla, tak si prepísala celú stranu. To by si už Gen Z v dnešnej dobe ani nevedel predstaviť. No. Takže vlastne v takejto dobe sme ako začínali a vypracovali sme sa na slovenskú scénu. Máme krásne divadlo, 360 miestne, nová budova od roku 2002. No a v 2024 sme oslavili 30 rokov skvelým gala večerom. Krásne. Vy máte na svojom konte vyše 70 inscenácií, to je že dosť. No áno, viac ako 70 inscenácií a ja som v tých inscenáciách hral. V 70 všetkých? Áno, vo všetkých. To je pravda. My sme to počítali, že v každom jednom predstavení, ty chodíš domov? V každom jednom predstavení a žijem v tom divadle, dokonca môžem povedať, že aj spím. Na sedačkách. V ktorom rade sa najlepšie spí? Najlepšie sa spí v strednej šatni, kde máme dva gauče a jednu skvelú posteľ, takže veľmi sa tešíme, že tam môžeme aj spať. Vy to máte skvelé zariadené, že vy tam tých ľudí dostanete a rovno ich tam aj necháte. Že tu ostaňte v Rožňave, dobre tu je. No pretože našou myšlienkou bolo vždy, že keď prídu bratislavskí umelci do Rožňavy, tak si povedia, že v Rožňave nemôže byť profesionálne divadlo. Takže oni tak majú to zákulisie tak pripravené, že vidia fotografie, vidia proste rôzne propagačné materiály z tých inscenácií, no a cítia sa ako doma, majú tam občerstvenie, takže naozaj odchádzajú podľa mňa s veľmi dobrými dojmy z Rožňavy. No a určite aj diváci, ktorí tam chodia teda na tie predstavenia už vyše 30 rokov, to je úplne že krásne. A jedným z tých predstavení je aj Sherlock Holmes, ktoré prinesiete aj do Bratislavy. Áno, je to Sherlock Holmes a záhada rodu Baskerville. Je to paródia na najznámejší román Artura Doyla. Naozaj je to skvelá komédia, kde je strašne veľa prevlekov, akčná. Tá celá vlastne celý ten príbeh je zahraný 3 hercami, ktorí striedajú vlastne podstavy. Ja ako Sherlock Holmes nehrám len Sherlocka Holmesa, ale hrám ďalších 6 postav. Aj psa Baskervillského. Wow. To nie je len taký zvukový efekt, ale naozaj to predstavenie je plné hudby, plné zvukov, skvelých ako keby prevlekov a čo je to vynikajúci text, je to vlastne broadwayský hit z West Endu, ktorý sa hrá už niekoľko rokov a s obrovským úspechom. To som sa hneď pozerala ako prvú vec, že hráte to, že 3 herci. Áno. Čiže také komornejšie zoskupenie, ale podľa toho, čo o tom čítam, tak je to teda akože veľká vec a zaujímavé dielo a ešte aj k tomu, že je to niečo vtipné, je to niečo, čo má tých divákov pobaviť aj takto v novom roku, čiže podľa mňa skvelá kombinácia. Je to absolútne skvelá kombinácia, naozaj zahrať takýto príbeh vlastne 3 hercami, chce to dobrý text. Čo to je? Naozaj skvelé herecké výkony, podľa mňa to sú. Áno. Musím sa aj pochváliť, takže ďakujem. Pohode. A samozrejme naozaj je to veľmi divácky úspešné predstavenie, takže srdečne naozaj všetkých divákov pozývam, je sa na čo pozerať a hráme to s úspechom, máme za sebou vyše 200 repríz, to znamená, že naozaj to hráme nielen doma, ale aj na Slovensku. A 201. bude v Bratislave. No áno, a ja som rada, že sme Roberta pritiahli takto aj do Slovenského umeleckého dvora. On totiž to dostal aj ocenenie za túto rolu Sherlocka. Áno, v roku 2019 to bola cena literárneho fondu za stvárnenie tejto nie jednej, ale viacerých postav. Tak 18 postav? Nie, 7. 7 postav tam hrám. To máš 7 v jednom? Áno, 7 v jednom, ktoré sa striedajú. To je dosť dobrý package. No jasné, a je tam taká jedna scéna, kde sa vlastne rekapituluje tá prvá časť toho predstavenia, za 5 minút sa odohrá tá prvá polhodinka a naozaj tie prevleky sú fantasticky rýchle načasované, takže je čo robiť. Dobre, budeme musieť pripraviť aj červený koberec potom, teda keď prídete. Áno, aj
paparáci, všetko tam musí byť. My to hovoríme, že zákulisie musí byť vždy čisté a prázdne, pretože tam je toľko rekvizít a kostýmov, že naozaj, že aby sme sa zorientovali v tom správnom čase, na tom správnom mieste, tak je to veľmi podstatné. Možno pre tých, ktorí nevedia, o čom je takéto predstavenie, že o čom je vôbec nejaký Sherlock Holmes, tak mohli by sme si trošku povedať aj z toho deja. A ešte k tomu, že je to teda také otočené a je to teda na tú vtipnú nôtu, ale poďme si najskôr trošku zahrať a potom sa tomu povenujeme viac. Mojimi dnešnými hostiami sú takíto úžasní ľudia, ktorí sa venujú teda divadelnej tvorbe a riaditeľka Slovenského umeleckého dvora Michaela Kicková a zároveň aj herec Robert Kobezda. Počúvaš Rádio Viva. Robert Kobezda sa chystá s divadlom Actores do Bratislavy a chystajú sa hrať Sherlocka Holmesa, ale v takej otočenej verzii. Tak o čom je vaše predstavenie tak podrobnejšie, možno dejovo viac? Tak tento prípad je Sherlock Holmes a záhada rodu Baskerville. Je to vlastne najznámejšie dielo Arthura Conana Doyla. Je to vlastne paródia na tento príbeh a je to vlastne vyšetrovatelia vyšetrujú záhadu rodu Baskerville, kde dobre vieme, že je tam pes Baskervillský, no a vyšetrujú to jednoznačne dvaja, to je Sherlock Holmes a v tom románe je to Watson, ale tu je to inak, tu je to obrátené, že prichádza jeho manželka Watsonová, pretože Watson nemohol a musel ostať v Londýne, takže tým pádom... A v tom je to, že Sherlock Holmes neuznáva tú ženu a ten ženský pojem, hej, to znamená, že tam dochádza k tým vtipným situáciám, ako sa im to darí vyšetriť, tento prípad. No a naozaj prichádza k smrti Charlesa Baskervilla, no a prichádzajú do toho sídla Baskerville vyšetriť túto vraždu. Takže pre milovníkov záhad a pre milovníkov komédie je to skvelé spojenie. Spomenul si, že máte za sebou viac ako 200 repríz. Áno. Ešte vás to baví? Áno, baví nás to pretože divadlo je živé. To znamená, že to každé predstavenie je proste iné. A tým, že vlastne tá hra prevlekov a že naozaj sa na tom javisku strašne veľa udeje, tak sa tam naozaj strašne veľa aj stáva. A baví nás to, pretože ak by nás to nebavilo, tak ani to predstavenie by nebolo také emotívne a tí diváci by nemali z toho taký zážitok, keby z nás nešla tá energia. Takže stále a pri tých prevlekoch sa proste naozaj niečo udeje. A viem, že toto je taká otázka, no, ale vtipná príhoda z natáčania. Jasné, ja mám takú veľmi základnú z toho predstavenia tým, že tam hrám 7 postáv, že tie kostýmy striedam v priebehu pár sekúnd, tak sa mi stáva občas to, že siahnem po inom kostýme. Ja mám taký vešak v zákulisí, ktorý je vlastne tak keby načasovaný s tým, že poradí sú proste tie kostýmy a keď ti tam myšlienka proste prebehne iná, ako v tom predstavení je, tak siahneš po inom kostýme. To znamená, že mám ísť ako žena a vidím ako muž. Takže toto sú také situácie, že kolegovia sa potom veľmi smejú, alebo že padajú rekvizity, to je samozrejme, alebo proste, že zabudneš text a tým pádom ten deň sa neposúva, pretože je to načasované nielen hudobne, ale aj textovo. To znamená, že naozaj tam to sype jedno za druhým. Podľa mňa je horšie, keď ťa v tom kolega nechá s tým textom. Aj to sú celkom vtipné momenty, keď si proste nemá kto nadhodiť a nemá kto poradiť. A ešte úplne najhoršie by bolo, keby si zabudol siahnuť úplne po kostýme. No aj jasné. Najhoršie to, ak kolega má tiež okno ako ja a tým pádom pozeráme jeden na druhého a teraz si hovoríme, že ideš ty alebo ja. A keď ste tam len traja, tak to si moc nepomôžete. No tak ale žena nás toho vždy vyťahne, nie? Tak sa hovorí. Skvelé, že to tam takto máte. To nie je jediné predstavenie, ktoré vy hráte v Slovenskom umeleckom dvore, ale chystá sa tam ešte jedno, ja som sa k tomu dopracovala, Muži v akcii. Je to Muži v akcii. To je taká naša autorská vec, je to vlastne najnovšia premiéra, kde hrajú vlastne 4 muži. A je to také zasadené do budúcnosti, kde vlastne sa ocitajú 4 chlapi v jednom obchode a opakujú sa im situácie. To znamená, že dostávajú sa do takzvanej časovej slučky a tá jedna situácia sa opakuje niekoľkokrát a nielen, že dostávajú sa do zvláštnych situácií, ale odznievajú aj veľmi silné témy aktuálne v dnešnej dobe. Či už sú to mobily, sociálne siete, alebo proste možno životné situácie, do ktorých sa dostávajú ľudia v dnešnej dobe. Znie to fajn, že všetko je také pozitívne v tom Slovenskom umeleckom dvore, že všetko je také obrátené na tú vtipnú nôtu a to je fajn, pretože dnešný život je plný takých vážnych tém a toto nám treba. Ja si myslím, že ľudia majú radi komédie a ak je tam nejaká dobrá, fantastická myšlienka, tak ju lepšie príjmu. Ako keď začneme hneď natvrdo to predstavenie a ľudia sú takí akoby oťažení tým, ale myslím si, že aj keď niekoho pochválime a potom mu dáme kritiku, tak to veľa lepšie príjma. Takže si myslím, že aj toto je dobrý spôsob, že tá komédia môže byť na úrovni, lebo často
častokrát sa v tom divadelnom svete hovorí, že komédia nie je umenie, ale myslím si, že zahrať dobrú komédiu. Že to je jednoduché umenie, ale to nie je pravda. Nie, to je takisto ako muzikál, nie? My si myslíme, že muzikál to je tiež niečo ľahké a pritom vieme, že všetky zložky sa musia zvládnuť, či už je to spev, tanec alebo herectvo. Ja ak môžem za ten Slovenský umelecký dvor, my sme tento priestor otvárali s tým, že chceme, aby sa k nám ľudia chodili baviť. A minule sa ma niekto pýtal, že v čom sme teda iní, že aj ľudia sa chodia baviť aj do kina alebo na nejaký koncert iný alebo podobne. A hovorím, že áno, lenže oni musia vyvinúť tú aktivitu, aby niekam išli a aby sa zabavili. Ale keď prídu k nám do súdu, do Petržalky, tak my zabavíme ich. A o tom toto je. To je taká naša myšlienka. Ja si myslím, že aj veľmi dôležité, aký má ten priestor atmosféru. Pretože ľudia naozaj majú na výber toho množstva tých ponúkaných tých priestorov a kde sa dobre cítia, tam sa aj dobre vracajú. No vy tam idete poprvýkrát, teda 15.1. Vtedy sa premiéruje, alebo teda hrá prvýkrát Sherlock Holmes v Bratislave a teda v Slovenskom umeleckom dvore. Potom sa tam ešte vrátite, čiže možno keď 15.1. nebude dobre, tak muži v akcii nič, nie? Ale nie. Naopak, dajú nám dobre šancu, bude 26. februára na muži v akcii. Tak, čiže plány sú a my dúfame samozrejme, že sme navnadili aj našich poslucháčov na to, aby prišli sa na vás pozrieť. Ja si myslím, že nechcem sa chváliť, ale divadlo, ktoré ako keby zárukol kvality, ale nehovorím to len preto, ale pretože naozaj tí diváci odchádzajú spokojní. Sherlock Holmes je vlastne tretí broadwayský hit, ktorý máme. Mali sme predtým 39 stupňov, to bolo tiež z Broadway a Dni v dáždi a sňahame preto pre tieto tituly, pretože sú úspešné vo svete, tak si myslíme, že budú úspešné aj na Slovensku a oni naozaj sú, lebo sú fantasticky dobre napísané. Poďme si povedať možno niečo o tom, že aký je ten slovenský divák, že sme naozaj takí hladní za tou kultúrou, že chceme chodiť do divadla. Možno v Bratislave áno, ale ty prichádzaš teda z Rožňavského mestského divadla, že chcú aj tam ľudia, to divadlo, chcú chodiť za kultúrou aj v súčasnej situácii? Ja si myslím, že áno. Mám to šťastie, že vypredávame tie hostujúce aj niektoré naše produkcie doma a vidím na tých tvárach tých divákov, že veľmi chcú chodiť do toho divadla, veľmi chcú chodiť na umenie, pretože si oddychnú. To je možno také klišé, ale je to pravda. A ak im ponúkate dobré tituly, dobré produkcie, na ktoré chodia, tak oni sa ako keby tak navnadia a potom chcú ísť na to ďalšie a ďalšie a ďalšie. A u nás v Rožňave máme výhodu to, že nemusia cestovať do tej Bratislavy, že my im prinášame to umenie k nám a to je pre nich veľká výsada. To je skvelé. A my sme teda tú Rožňavu teraz pritiahli do Bratislavy, hej, naopak. A my sa nesmierne tešíme, lebo naozaj je od vás perfektná atmosféra aj pri tých komunikáciách, takže sa nesmierne teším, že 15. januára odohráme Sherlocka Holmesa. No, my sa ešte k tomu samozrejme dnes vrátime, pretože mojich hostí tu mám až do 9. A okrem toho si spolu aj zasúťažíme, aby sme nielen priniesli Rožňavu do Bratislavy, ale normálne ešte aj poslali tie lístky na to predstavenie, čo už jednoduchšie a lepšie môže byť v dnešnej rannej show na Rádiu Viva. Počúvaš Rádio Viva. Dnes sa rozprávame o kultúre, rozprávame sa o divadle, rozprávame sa o Slovenskom umeleckom dvore, o divadelnom priestore, ktorý vznikol v Petržalke s mojimi hostiami Miškou Kickovou a Robom Kobezdom. A povedali sme si, že chceli by sme ešte viac posluchačov navnadiť na to, aby si to išli zažiť aj v tej vizuálnej podobe. A že by sme teda súťažili o 4 lístky a mohli by sme si takto po rannej show vyhodiť na Instagram súťaž. A dúfam, že sa naši posluchači zapoja, pretože to bude stať za to. Ja súhlasím, ja si myslím, že je to potešenie jedného človeka, keď získa niečo zadarmo. Takže máme 4 lístky k nám do súdu. A môžeme ich odovzdať. Perfektné, že do súdu. Hej, je to najlepšie, keď do súdu. Áno, keď niekomu volám a predstavujem sa, že dobrý deň, Michaela zo súdu. Že prosím. Áno, tak skrátky mu. Áno. Hej, inak v začiatkoch sa ľudia lákali, že čo, aký súd, odkiaľ mi voláte? Hovorím, no tak Slovenský umelecký dvor, ale ľudia si zvykajú a je to pekné, také hovorové, že naozaj idem do súdu, bola som v súde, kde si v súde, že aj s takouto myšlienkou to vzniklo, že chceme, aby to bolo také hovorové, také easy. 4 lístky ponúkame na predstavenie Sherlocka Holmesa, ktoré sme si predstavili a popísali, že o čom bude. Ja si myslím, že to je veľké lákadlo, keď je už len automaticky to, že niečo je také navtipnejšiu nôtu, tak si myslím, že to si tak ľudia viac možno idú ako tie tragédie. Neviem, čo povieš? Ja si myslím, že áno. Ľudia milujú komédie. Tým, že majú veľa problémov, tak radi sa zabávajú a chodia do divadla si oddychnúť. A myslím si, že komédia, ak má aj nejakú myšlienku, tak je to ešte pridaná hodnota. A ty si spomínal aj, že je to paródia
paródia vlastne. A je to paródia, je to akčná paródia, to znamená, že čo už viac môžeme ponúknuť a ak je to ešte aj detektívka s hororovými prvkami, tak má to v sebe všetko. Všetko v jednom, aj ty si 7 v jednom v tom predstavení a my tu budeme mať 4 pre 2. 4 lístky pre 2 výhercov. Ale pozývame všetkých. A pozývame všetkých, pretože umenie a kultúru treba podporovať a nie je asi úplne jednoduchá situácia v tej kultúre na Slovensku, možno aj po tej ekonomickej stránke alebo po tom, že ťažšie sa asi žije aj tým hercom. Ale kultúra bola vždy v takom štádiu, že sme hovorili, že sa ťažko žije a že kultúra sa proste trápi, ale podľa mňa sú také obdobia, ale my to tak necítime v tej Rožňave až úplne, k nám diváci chodia na niečo viac, na niečo menej, ale my sme tak ako keby celkom spokojní. A dúfame, že na Sherlocka Holmesa do súdu príde čím viac, tým lepšie. A nie je to teda jediné. Mňa ešte zaujalo, čo sme nespomenuli, alebo čo sme predtým spomínali, že je tam aj hudba, aj divadlo. Ale Miška off record spomenula aj film a aj to, že chystáte aj kino, čiže to už bude, že je úplná motivácia, že čokoľvek si vymyslíte z tej kultúry, tak do súdu je tá cesta. Áno, my sme vytvorili také kultúrne centrum a vlastne teraz akurát je vo výrobe 10-metrové plátno filmové, ktoré nám v priebehu februára budú inštalovať, takže od marca by mohli k nám chodiť ľudia určite aj na filmy do kina. Čo je zaujímavé, tak to nebudú úplne tie bežné najnovšie filmy, ale budú iného charakteru. Áno, to sa ma pýtali, že v čom to bude teda iné, že na film môžu ísť kdekoľvek do nákupného centra. Lenže my sme v priestore, ktoré kedysi pred 30 rokmi fungovalo ako kino a tí Petržalčania tam sú naučení chodiť. Ono to bol kedysi Dom kultúry Petržalka alebo Dom kultúry Ousvište. Takže my tomu priestoru ako keby prinášame zašlú slávu a tie filmy nebudú, áno, ako si spomínala, že možno tie úplne najnovšie, aj keď za týmto projektom stojí Dano Dangle, ktorý tvorí filmy, napríklad Kavej a podobne, takže jeho tvorba sa tam určite bude nejakým spôsobom prezentovať, ale chceli by sme tým filmom dať takú pridanú hodnotu, že budú sa tam hrať slovenské a české filmy, ktoré budú sprevádzané nejakou diskusiou pred premietaním alebo možno po premietaní so samotnými režisérmi, so samotnými hercami alebo s ľuďmi, ktorí sa venujú tej téme v tom filme. Takže takýmto smerom ideme a ja verím, že ľuďom sa to bude páčiť a že ľudia sa tam naučia chodiť. Ja som zvedavá, že keď na budúce takto prídete, že čo ešte? Vieš, čo ešte? Cirkusy tam zavoláme. No inak, akože to by sa celkom hodilo. Alebo že čo tam ešte pridáte? Vieš čo, tento priestor je aj na prenájom, čiže keby mal niekto záujem tam uskutočniť nejakú akciu, iného druhu, ako je film, hudba alebo nejaká kultúra, tak pokojne, akože nebraníme sa tomu. A aj pre nás ste veľmi inšpiratívni, lebo ja ten súd sledujem, aj tie produkcie, ktoré vlastne vy robíte a prinášate, tak že si niečo z toho vyberieme a dokážeme sa inšpirovať, pretože naozaj aj to kino je veľmi dobrý nápad. A v Rožňave také pekné kino. No aj tá myšlienka vlastne je, že tú diskusiu vlastne pred predstaveniami, viem, že to robia aj v kine Úsmev v Košiciach, ale my to do Rožňavy určite veľmi radi prinesieme tiež. Čože? Tu takto obkukávajú. Ale my dúfame, že sa vy hlavne vrátite naspäť veľmi radi do Bratislavy, aj do súdu a možno niekto, kto počúva aj v Rožňave, prečo nie? A nikdy ešte nebol u vás v divadle, tak aj toto bola taká pekná pozvánka. A povedzme si, že koľko východňarov pracuje v Bratislave. Inak áno, a veľa Rožňavčanov je tu, tak nech sa páči. Tak pekná spolupráca podľa mňa, keď sa spojí východ a západ. Jasné, kto ešte nebol v Rožňave v divadle, tak to ani nehovorte nahlas. Ani sa neozývajte, hej. A kto ešte nebol v súde, tak to je ešte v pohode, lebo ste ešte celkom noví, takže ešte sa to tam nazbiera tak prídu postupne. Určite, ten program je naozaj pestrý. Ja som tam nebol, ale pôjdem tam dnes, takže... No, výborne, aspoň tak. Dali ste si aj vy do nového roka nejaké predsavzatia, alebo ešte to je taká téma? Ja si predsavzatia nedávam, priznám sa, že ja keď si niečo poviem, tak sa to snažím splniť čo najskôr. Aj keď v polovici roka si poviem, že chcem niečo dosiahnuť alebo niečo urobiť, tak idem. Ja súhlasím s tebou, ja to tiež tak robím, to znamená, že si plánujem od septembra do júna. Takže ten január verím ako samozrejmosťou, ale myslím si, že to zdravie je prvoradé, pretože my nebudeme zdraví, tak ani tá kultúra nebude, ale nech ľudia proste majú peniažky na to, aby k nám chodili na to umenie. A čiže potom... ty vlastne dávaš predsavzatie všetkým ostatným, že choďte robiť. Choďte robiť, aby ste potom mohli kultúru kupovať. Presne tak. Nielen kupovať, ale oddychovať a u nás sa oddychuje určite veľmi. Samozrejme, lístky sa dajú kúpiť cez predpredaj.sk a rovnako na vašom webe Slovenského umeleckého dvora sa dá nájsť aj celý program, čiže takto sa k tomu všetci môžu dostať alebo vyhrať s Rádiom Viva. Úplne, že easy. Ďakujem za skvelý rozhovor mojim dnešným dvom hosťom, riaditeľke Slovenského umeleckého dvora Miške Kickovej a hercovi divadla Aktores Robertovi Kobezdovi. Ďakujem vám krásne. Ďakujem aj my. Ďakujem aj my.
Počúvaš Rádio Viva.